Čaute priatelia, vitajte. V dnešnom videjku ma budete sprevádzať pri jednom pokuse, pri jednom experimente, ktorý chcem spraviť sám na sebe už 2 roky. Na tento experiment sa pripravujem 2 roky psychicky a posledné 3 týždne intenzívne fyzicky. Podľa mňa je ľudské telo fascinujúce a rád ho stimulujem a dostávam ho do extrémnejších stavov, aby som videl, čoho je všetkého schopné. K dnešnej téme pristupujem s veľkou opatrnosťou a s veľkým rešpektom. Nie som v žiadnom prípade nejaký ľahkovážny človek. Ide o to, že ma zaujíma, ako sa moje telo bude správať a čo spraví v situácii, ak spadnem komplet oblečený, ako som bežne, do ľadovej vody. Chcem veľmi apelovať na to, hlavne mladším divákom, že to nikdy neskúšajte, je to životu nebezpečná vec a ako hovorím, trénoval som na ňu 3 týždne každý deň bez výnimky, sa chodím otužovať do 0 až 1 stupňovej vody na 5 až 10 minút, čiže už približne viem, ako moje telo na to reaguje a viem, že je takého niečoho schopné. Tentokrát to ale bude o niečom inom, pretože sa po normálnej takejto ľadovej kúpeli oblečiem do župana a idem dnu a trošku si pocvičím. Na to som zvyknutý. Ale ako sa moje telo zachová takto v prírode, ako založím oheň s kresadlom, tak to je to, čo mňa zaujíma. Ako prvé vám z jedného vedeckého článku poviem zopár informácií, čo sa týka, ak spadnete do ľadovej vody. Ak spadneš do ľadovej vody, telo zažije podobný šok ako po zrážke s autobusom. Po páde do studenej vody máš 1 minútu na získanie kontroly nad dýchaním, menej ako 10 minút na seba záchranu a 1 hodinu, kým upadneš do bezvedomia. Pád do studenej vody popisujú odborníci v 3 až 4 etapách. Prvá fáza je fáza šoku, ktorá trvá prvé 2 až 3 minúty. Druhá fáza je fáza fyzickej nespôsobilosti, telo vás prestane počúvať. A po 30 minútach nastáva fáza podchladenia. Vaše telo kolapsuje a ďalej to už nečítam. Ide o to, že vaše telo je stroj. Stroj, ktorý funguje na vysokej úrovni. To znamená, ako náhle spadnete do studenej vody, prvé čo, sa vám zúžia cievy, aby vaša krv po celom tele, do celého tela prúdila rýchlejšie, aby sa rýchlejšie ohrievali časti tela. Ako prvé sa vám doslova začnú vypínať končatiny. Telo proste vie, že nohy a ruky ku životu nepotrebujeme, preto tam neprúdi až toľko krvi, ale celá krv, celá teplá krv ide na životne dôležité orgány, čiže do trupu vášho tela. Ako prvé a najdôležitejšie sa musíme sústrediť na dýchanie. Musíme sa v rámci možností ukľudniť a začať pomaly dýchať, aby sme svoj tep, svoje srdce skľudnili. V opačnom prípade tlak vyskočí do takých výšin, že vám môže zlyhať srdce. Čiže zachovať chladnú hlavu je alfa omega. To znamená, že buďte vždy pripravení. Dá sa na to pripraviť v zmysle, keď viem, že idem okolo vody alebo ku vode a je zima, vždy musím v hlave počítať s touto možnosťou, že by som tam eventuálne mohol spadnúť. A už keď budete pripravení, tak viete tieto kroky, ktoré treba dodržiavať, dodržať. Druhý krok, čo treba robiť, je hýbať sa. Tým, že sa hýbete, vaše telo produkuje väčšie teplo, rýchlejšie sa ohrojete a môže vám to zachrániť život. Ja osobne, ak by som bol v takej situácii, že spadnem do vody, ale viem, že niekde v okolí je chata, auto, civilizácia, nezastavoval by som sa, nerobil by som žiaden oheň v žiadnom prípade, ale začal by som pomaličky klusať ku danému miestu, kde mi môžu zachrániť život, kde sa viem ohriať a tých pár metrov alebo kilometrov vaše telo zvládne, ohreje sa a idete ďalej. Ako tretie, a to ma zaujíma v rámci pokusu, je, že sa všade odporúča dať si dole zo seba veci, pretože sú mokré a pocitová teplota je oveľa horšia, nižšia, ako keď ste holí. To si ale chcem rozmyslieť a otestovať, až keď to bude, pretože fúka jemný vánok a vietor je váš najväčší nepriateľ. Aktuálne máme -2 stupne. Teplota vody nie je pod nulou, keďže by to už bol ľad. To znamená, že keď moje mokré veci budú mať minimálne 0 stupňov, ale moje telo ich trochu začne aj ohrievať, nie som si istý, či to nebude trošku lepšie, ako keď budem holý a bude na mňa prúdiť -2 stupňový vzduch. Ako hovorím, to si rozmyslím ešte za pochodu. Čiže čo mňa zaujíma, čo ma bude zaujímať?
Poprvé, či budem schopný naštiepiť drevo, narezať drevo, postrhávať nejaké suché drevo a založiť s kresadlom oheň, ktoré nosím stále so sebou. Mám ho tu takto na nožiku pripnuté, pretože ako som spomínal, z rúk a z nôh vám odchádza teplo, ruky a nohy nedobre reagujú a odchádza vám jemná motorika. Jemná motorika je všetko, čo sa týka maličkých, precíznych vecí. Ruky sa začnú triasť, začnú tuhnúť a obvykle nie ste toho schopní. To ma zaujíma, že či budem schopný s kresadlom založiť oheň. Po druhé ma zaujíma vo vrecku, pri sebe, vo vode budem mať aj zapalovač klasický. Chcem vedieť, že či po páde do vody bude schopný založiť oheň, či ja budem schopný ho škrtnúť. To je to, čo mňa zaujíma. A po tretie, čo ma zaujíma, čo budem mať tiež pri sebe pri páde do vody, je termofólia. Termofóliu určite poznáte, je to fólia, ktorá reflektuje teplo. To znamená, ako náhle sa ňou obalíte, vaše teplo neuniká, chlad menej prichádza dovnútra. Som sám zvedavý, že či a ako mi táto fólia pomôže, nakoľko moje telo bude chladné a toľko tepla zase až vracať nebude. A keď to bude fajn, čo ma zaujíma, tak v zime budem ku vode túto fóliu brávať. Je extrémne malá, kompaktná, čiže mať ju vo vrecku nebude problém do budúca. Poviem vám, čo sa týka pokusu, aké sú moje bezpečnostné prvky. Môj prvý bezpečnostný prvok je tento Garmin GPS lokátor. Moja rodina vie o mojej polohe a keby sa, nedaj Bože, niečo stalo, že sa cítim nekomfortne, extrémne nekomfortne, tak v najhoršom prípade viem stlačiť SOS gombík a nejaká záchranná služba by sa mala ku mne dostaviť. Ďalší môj bezpečnostný prvok je, že pre každý prípad mám auto 10 metrov od seba, do ktorého, ak by som z nejakých dôvodov to potreboval prerušiť, si sadnem a okamžite naštartujem a nechám na seba fúkať teplo. Po tretie mám zbalené aj suché oblečenie, do ktorého sa okamžite oblečiem. A po štvrté mám v termoske teplý čaj. Nič z toho by som ale nechcel použiť. Mojím cieľom je zistiť, že či dokážem výjsť z vody, zachovať chladnú hlavu, zachovať pravidelné, ale pomalé dýchanie, pripraviť si s nožom drevo, zapaliť kresadlom oheň, zabaliť sa do folie a ohriať sa. A v neposlednom rade ma zaujíma, za ako dlho mi vyschne oblečenie pri ohni. Čiže tento pokus bude mať pre mňa úspešný koniec, ako náhle si už ako tak suché oblečenie a teplé od ohňa oblečiem naspäť na seba a poviem si, že už teraz som schopný normálne fungovať a vyhľadať pomoc alebo ísť ďalej. Priatelia, nebudem tajiť, že som trochu nervózny, ale idem do toho. Ešte aby som nezabudol, ak sa rozhodnem vyzliecť sa do hola, tak jediné suché, čo si dám na seba, sú boxerky, aby som potom nemusel náročne cenzurovať moje genitálie. Mám so sebou teplomer, aktuálna teplota vzduchu je 1 stupeň a teplota vody je tiež 1 stupeň. Aktuálna teplota môjho tela 36,6. Oblečený som obyčajne topánky, ponožky, nohavice, tričko, mikina, bunda, rukavice a čiapka. To je všetko. Tak, cítim, že tým mokrým oblečením sa to celé
zhoršuje. Nejaké drevo mám naštepené, ale idem teraz využívať ako prvé kresadlo. Mám to tu len ako druhú, ako plán B. Tak ako prvé čo, nohy. Ako najhoršie zatiaľ sú na tom nohy. Necítim si prsty, necítim si vôbec prsty. Otrhol som narýchlo nejaké tu na drevo. Vyzerá byť suché. Tak už si ani necítim prsty na rukách. Cítim len ako keby som mal dlane. Bez prstov. Kresadlo je mokré. Kresadlo je mokré a nevydáva iskru. My musíme ten zvlhnutý kov zoškrabať. A keď sa dostuje... A keď sa dostaneme viac dovnútra, tak už to bude lepšie. Bol som schopný suchú trávu a najmenšie kúsky dať na spodok, aj keď prsty sú veľmi zlé na tom. Kresadlo ide veľmi zle, veľmi zle. Dobre. Dobre, teším sa. Prsty si necítim, ale som schopný cítiť. Prsty si necítim, ale som schopný chytiť ešte drevo, nôž do ruky a robiť čo treba. Postupne mi normálne mám sťažené rozprávanie, priatelia, neskutočné. Ešte som takýto stav nikdy nezažil. Ale cítim sa v bezpečí, je mi zima, rýchlejšie dýcham, ale som von z vody a to mi dodáva bezpečie. Kontrolujem si svoj dých, môj aktuálny tep je 105, čo je veľmi dobré. Tak ako som si myslel, v oblečení mi momentálne nie je až tak zlé, ako si myslím, že by mi bolo, keď som bol holý. Pretože jemný vánok fúka a moje telo vlastne odovzdáva teplo oblečeniu, ktoré malo doteraz 1 stupeň a myslím si, že aj tú vodu, ktorá je v tom oblečení, moje telo postupne ohrieva. Otras z dreva ma zabolelo. Zabolelo ma v prstoch.
Ideme sa pozrieť, ako je na tom zapaľovač. Nie, zapaľovač ani nehádže iskru. Nie, nehádže iskru. Teraz sa budem trochu hýbať a keď sa oheň rozhorí, tak si okolo neho rozložím veci a zabalím sa do folie. Cítim jednoznačne, že mám problém sa vyjadrovať, ako keby som mal zmrznutý jazyk. Ruky a nohy si komplet necítim, cítim si ich len po dlaň a nohu a na nohe si necítim chodidlo. Čiže ako keby som len stal na rovných kostiach a ruky cítim po dlane. Trošku sa pohybem a z toho chutí mám ísť teraz v takom tempe ďalej a ďalej a ďalej, lebo cítim, že tá voda, cítim, že Vánok, vidíte, Vánok, to by bolo pre mňa teraz asi najhoršie, horšie ako takto. Idem sa teraz vyzliekať a idem vyskúšať tú fóliu, že či to bude na holé telo príjemnejšie. V každom prípade fólia je suchá, pretože prichádza v takomto nepremokavom sáčku. Najhoršie je, že ruky vás bolia. Ako keď určite ste zažili, že si v zime o drevo alebo o nejaký kov škrabnete ruku a takto to boli. Mokrú mám aj celú čiapku. Ešte kým ako tak ládzem v studenom oblečení, si chcem zmeriať tlak. Približný, samozrejme, že to nie je špičkový tlakomer, ale účel splní. Môj tlak je 187 na 112, čož je OK. Čakal som horší, telo sa trasie, to je reflex. Pracujem hlavne s dýchaním, pretože moje telo má celý čas tendenciu dýchať rýchlo, dýchať prudko a tomu musíte zabrániť. Trošku chcem zotrvať takto a pravdu povediac sa cítim takisto, ako keď som oblečený bol. Zaujímavé je, že moja čiapka je mokrá,
ale je teplá, teplejšia ako ostatné, ako bunda. A to si viem predstaviť, že je preto, lebo teplo tela vám uniká hlavne cez hlavu, veľké procento vám oteká cez hlavu a tým pádom si myslím, že mi to tú čiapku ohrieva. Musím povedať, fólia ma okamžite cítim, že tá fólia mi robí dobre. Tá fólia cítim, ako odráža teplo ohňa hlavne. Ponožky mám na sebe ešte mokré. Tie si musím okamžite vyzúť, lebo nohy sú momentálne kritické. Tá fólia je perfektná, fólia je super. Vidíte, aký fúka vietor a fólia je perfektná, fólia robí svoje, cítim to teraz na vlastnej koži, to cítim. Chráni ma hlavne pred tým vetrom, ktorý fúka. Tak, topánky nevyžmykám, ale vytrasiem z nich. Celé telo je na tom fajn, ale mám obrovský problém s nohami. Nohy si necítim a bolia ma. Nohy ako, myslím, chodidla. Skúsim sa tak zababušiť, tak aby som mal aj chodidla zabalené vo fólii, pretože toto začína byť už neznesiteľné. Asi trochu tej fólie roztrhnem, obalím si do nej nohy a obujem si topánky. Skúsim to. Fóliu. Nedokážem roztrhnúť fóliu len tak rukami, takže si pomôžem nožom. To mi tak napadlo, skúsim to. Uvidíme. Musím sa postarať o oheň, pretože mi zhasína. Idem vyžmykať všetky veci a to s fóliou neviem, lebo fúka vietor a hýbe sa mi. Aj žmykanie vecí extrémne bolí. Bolia ma z toho ruky.
Bohužiaľ je za normálnych okolností by som veci napichal na paličky a postavil ich okolo ohňa, ale zem je komplet zmrznutá, čiže si ich položím len dookola v bezpečnej blízkosti, aby mi nezhoreli. Topánky budem držať čo najviac pri ohni. Celkom ma tá fólia v topánkach izoluje a už cítim, ako oheň hreje a hlava je na tom, hlava je v pohode, čo sa týka tepla. Po pár minútach, ako mám zabalené telo vo fólii, už konečne dostávam ako taký cit do rúk. Ale nohy, chodidlá sú na tom zle. Chodidlá sú na tom nie optimálne. Oheň samozrejme. Už vyžaruje teplo. Paráda. Full easy. Celkovo sa cítim OK. Tá fólia je fakt účinná vec. Aktuálne si merám teplotu tela. Teplota vzduchu je -2 stupne. A jediné, čo vidím ako kritické, sú chodidlá. Pretože v chodidlách neprúdi veľa krvi, sú tým pádom studené a tým pádom mi neohrievajú topánky. Ale ohrievam si ich o oheň a je to zatiaľ fajn. Priatelia, teplota môjho tela je 34 stupňov. Čiže som pravdepodobne trošku podchladený. Čím som ale počítal, necítim sa zatiaľ nejak kriticky, že by som mal okamžite ísť do tepla. Zatiaľ to zvláda moje telo. V takejto skrčenej polohe, celý zababušený, blízko ohňa, mi je momentálne doslova, poviem, že nazval by som to až, že mi je teplo. Mojou prioritou momentálne je vysušiť si ponožky. Keď budú suché, oblečiem si ich na nohy a potom ich viem obaliť fóliou a vsunúť ich do ešte vlhkých topánok a nebudú mi vlhnúť. To je môj plán. Nohavice v smere ku ohňu už začínajú byť suché. Neviem, či to je vidieť, ale parí sa mi z vecí, to je dobré. To znamená, že sa vyparuje vlhkosť ohňom. A tu to, čo je ďalej od ohňa, tak to je doslova rukav je zmrznutý. Stojí. Na nej sa dá lámať. Snad to je vidieť, ale z ponožky sa mi vyparuje takýmto spôsobom extrémne rýchlo vlhkosť. Celá sa parí, celá dymy. A už vyzerá aj celkom sucho. Ne, ešte je mokrá. Ale je aspoň, tá voda je aspoň teplá. Zaujímavý taký vedľajší efekt je, že som bol už 3-krát sa vyčúrať. Táto reakcia tela je normálna, pretože vaše telo chce vylúčiť čo najviac tekutiny
aby ju nemusela ohrievať v tele. Ponožka je teplá, ponožka je suchá. Idem si obuť prvú ponožku, čiže to pôjde ponožka do folie a do topánky. Neviem si hýbať prsty. Nič. Je to oveľa príjemnejšie. Idem si rýchlo takto vysušiť aj druhú ponožku. Keby sa mi to stalo v prírode a fakt, že ide o prežitie, tak oheň by bol o mnoho väčší. Spravil by som obrovskú vatru. Teraz iba taký malý kontrolovaný oheň, pretože už nie som, aspoň podľa mňa, aspoň si to myslím, že už nie som v situácii ohrozujúca života. Cítim, že na tej nohe, na ktorej ponožku mám, je na tom oveľa lepšie ako tá druhá noha. Takže obúvam si druhú ponožku. Parí sa mi aj z nohy. Takže to je dobré. Na to fólia proti vlhkosti. A nohy sú na tom už lepšie. Bunda, keďže neobsahuje perie, je to taká jesenno-jarná bunda, je už suchá na tých miestach, kde má byť suchá. Čiže sa zabalím teraz do fólie, celý trup, a na to si natiahnem bundu. Trup mám už tiež zabezpečený. Mám miesto trička a pulovra mám fóliu a na to som si dal bundu a je to celkom fajn. Ostatné veci vysušené dobre nie sú, ale ako som hovoril, pri väčšom ohni, pri systematickom rozložení vecí okolo ohňa by vyschli aj tie a myslím si, že ste schopní prežiť. Čo som si ja zobral z toho je po A. Najhorší pocit, možno, ktorý som v živote zažil, je, keď som bol komplet ponorený vo vode, vrátane hlavy a čiapky. Už ma tak pár centimetrov odniesol prúd a vtedy to bolo fakt, vtedy som si myslel, že som mŕtvy, ako doslova. Potom, keď som sa nadýchol a začal pracovať s dýchom, už to bolo fajn. Druhá vec, kresadlo je v takýchto situáciách lepšie ako zapalovač. Zapalovač je aktuálne ešte stále nefunkčný. Tretia vec a najdôležitejšia, čo som sa dnes naučil, že takáto fólia v hodnote 3 eur vám dokáže zachrániť život a budem ju so sebou brávať stále v zime. Veľmi mi pomohla, veľmi funkčná bola. Priatelia, dúfam, že ste si video užili. Ja som si to užil, som rád, že tento experiment mám za sebou. Som rád, že viem, ako reaguje už moje telo a vždy, keď ste v blízkosti vody, v zime, buďte na takýto scenár pripravení. Veci teraz hodím do auta a takto sa odšoferujem domov. Dúfam, že ma nezastavia policajti, pretože myslím si, že vo fólii, bunde a v boxerkách by mi dali minimálne fúkať na test alkoholu. Bol by nulový, ale viete, čo tým chcem povedať. Priatelia, ostaňte zdraví a vidíme sa na budúce. Čaute.